Syna i Ducha Svätého. Amen. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca i od Pána Ježiša Krista. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista. Už po šiestý, siedmy krát? Šiestý. Piatý. Piaté výročie. Piaté výročie, čiže šiestý krát. Šiestý krát. Sa tu schádzame. A máme tu požehnanie, že nám vyšlo aj slniečko na túto chvíľu, aby sme tu prežili znova v tomto spoločenstve, znova možno pospomínali, možno porozprávali o svojich bolestiach i trápeniach, poofúkovali si tie rany duše, možno vyliali to, čo cítime, ale nie len, ako si myslím, že odpad, ale vyliať možno aj to dobro zo seba. Dneska nám Evangelium Božie slovo bude pripomínať, že kto chce ísť za Kristom, musí zaprieť sám seba. Zdeje sa niekedy veci, po ktorých túžime, ktorými narábame v živote, po ktoré nám svojím spôsobom patria. Ale ak by nám majú prekážať, ak nás majú brzdiť, ak by mali zdeformovať na náš pohľad naozaj na potrebu to života, to, čo je jeho princípom, to, čo a naozaj obsahovať, potom je naozaj dobré sa toho zriecť. V tejto chvíľke ticha zbuďme si ľútosť nad hriechmi, aby naozaj s pokorou duše a mysle sme vyslovili prosbu nebeskému Otcovi o pokoj, o požehnanie, o zdravie, o porozumenie, o dobré vzťahy, o chuť do života, o odvahu. Aby nám boli odpustené naše slabosti, nedokonalosti, chyby, hriechy, aby sme tak naozaj v slobode a láske ducha mohli prežiť nielen tento čas tu, ale aj tie, ktoré u nás ešte čakajú v našom živote. Svätý Bože, daj, aby sme vždy uctievali a milovali Tvoje sväté meno, veď Ty nás stále miluješ a neprestane nás vedieš na ceste života. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen. Kto máte možnosť si sadnúť, si sadnite. Prvé čítanie. Čítanie z knihy proroka Zachariáša. Toto hovorí Pán. Na Dávidom dom a na obyvateľov Jeruzalema vylejem ducha milosti a pokorných prosieb a budú hľadieť na mňa. A nad tým, ktorého prebodli, budú nariekať, ako sa narieka nad jediným synom a žialiť nad ním, ako sa žiali nad prvorodeným. V ten deň bude v Jeruzaleme veľký nárek, podobný náreku v
a démony na Medeckej pláni. V ten deň bude otvorený prameň pre Dávidom dom a obyvateľov Jeruzalema na očistenie od hriechov a od nečistoty. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galatanom. Bratia, skrze vieru v Kristovi Ježišovi ste všetci Božími synmi. Lebo všetci, čo ste pokrstili v Kristovi, Krista ste si obliekli. Už nie je Žida ani Gréka, nie je otroka ani slobodného, nie je muža ani ženy, lebo vy všetci ste jeden Kristovi Ježišovi. A keď ste Kristovi, ste Abrahamovým potomstvom a podľa prisľúbenia dedičí. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. Keď sa raz Ježiš o samote modlil a boli s ním učeníci, opýtal sa ich, za koho ma pokladajú zástupy. Oni mu odpovedali, za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša a iní hovoria, že vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. A vy ma za koho pokladáte? Opýtal sa ich. Odpovedal Peter, za Božieho Mesiáša. Ale on im dôrazne prikázal, že to nesmú nikomu povedať a dodal, syn človeka musí mnoho trpieť, starší, veľkňazi a zákonníci ho zavrhnú, zabijú ho, ale on tretieho dňa vstane z mŕtvych. A všetkým povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma. Lebo kto by si chcel život zachrániť, stratí ho. Ale kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála tebe, Kriste. Vždycky je krásne a nádherné, keď v našom živote sa objaví niečo, čo nás poteší alebo pozbudí, alebo čo nás rozbehne, namotivuje. Je krásne, keď máme, alebo je príjemné, keď prežívame krásnu chvíľu a ona sa znásobuje tým, že o veci rozprávame, že ukazujeme fotografie, pamiatky, oživujeme si všetky tie nádherné spomienky alebo udalosti. Je krásne, keď tú chvíľu prežívame aktuálne, možno aj tu, teraz. Dobrej nálade, cesta, vyšiel som, prekonal som sa, doniesol som si niečo so sebou, prišli aj susedia, kamarát sa vybral so mnou. Prečo nie? Krásna chvíľa, krásny okamih. Spraviť ho dlhší. Ale všetci dobre vieme, že ten život nepozostáva len z týchto okamihov. Možno cíti niekto, keď sem prišiel, aj bolesť, bolesť po operácii, ktorá sa ozýva možno po dlhšej chôdzi, po väčšej námahe. Možno niekto prišiel s tým, že sa udiali nepríjemné veci doma, práve možno dnes, keď sa tak tešil niekde a na niečo. Možno sú to dlhodobejšie záležitosti, možno len krátke. Možno sa dejú iba v našom vnútri, v našej hlave, možno sa dejú na našom tele. To všetko je ale realita nášho života. Každodenná. Úsmev, pozdrav, nedorozumenie, konflikt, zábudlivosť, egoizmus. Denne sa s tým stretávame a denne to už sami žijeme. Viac či menej. Podľa toho, ako sme opatrní či pozorní, nakoľko sme vnímaví. Dnešné Božie slovo nám predložilo tiež jednu peknú myšlienku. Starozákonní proroci pripravovali ľudí na príchod Mesiáša. V každom bola tá túžba, rozumeli životu, že by bolo vhodné a dobré, a musí to proste tak nejako byť, aby bol niekto, kto dokáže veci usporiadať, pohnúť. Tam, kde to je príliš rozdielne, dokáže zrovnať. Tam, kde to je priam mdlé v živote, aby to dokázal spraviť
možno takým vypuklým alebo kvetnatým, nie šedým a všedným. A proroci aj predpovedajú Božieho Mesiáša. Pomaly pripravujú ľud. Hovorili o známych skutočnostiach vtedajšieho života v Medajskej pláni, kde sa udiali za histórie veľmi veľa stretov, krvavých stretov. A prorok Zachariáš v dnešnom prvom čítaní hovorí, že na tejto púšti vyrazí prameň. Takýmto obrazom pripomínajú a hovoria o Kristovi, o budúcom Mesiášovi. A keď sa to stáva skutočnosťou, realitou, keď Kristus prichádza na túto zem, má tých učeníkov, ktorých si vybral pri sebe, a keď sa ich pýta, ako ho pokladajú ľudia, cítia výnimočnosť, ale necítia, alebo nie sú presvedčení, alebo možno nechápu, že ide toho, ktorý bol tak očakávaný, ktorý môže byť tým naplnením, pokopením zmyslu života. Jediný Peter dáva správnu odpoveď. Ale Kristus hovorí, že nenastal ešte ten čas, aby sa možno o tom hovorilo. Ale hovorím dôležitejšiu vec. Kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme svoj kríž a nasleduje ma. Kto chce si zachrániť život, stratí ho. Kto stratí pre mňa, zachráni si ho. Tá požiadavka je trošku problematická. A máme pocit, že nie je prirodzená. Ísť, vezme svoj kríž. Áno, kríže sú súčasťou nášho života, to sme si povedali pred chvíľou. A každý najlepšie viete o tom svojom. Sú. A on hovorí, vezmi ten kríž. Vezmi tú realitu života, príjmi ju, taká, aká je. To neznamená zmieriť sa s vecami, byť pasívny, ale príjmi ten moment, že súčasťou tvojho života je aj plač. Súčasťou tvojho života sú aj trpké okamihy, nedorozumení, konfliktov, neochoty, pýchy, egoizmu, lakomstva, nespravodlivosti sú súčasťou tvojho života. Vyrábaš ich ty sám, vyrábajú iní, keď ich ty sám pociťuješ. Vezmi svoj kríž a poď za mnou. Poď za mnou, poď so mnou. Nechcem a neposielam ťa len tak. Nechám ťa samotného, poď so mnou. Tá otázka, za koho ma pokladajú ľudia a za koho ma pokladáte vy, mala svoj zmysel a význam, lebo bolo tam to tušenie, že je to niekto, kto je výnimočný. S kým sa dá kráčať životom, kto hovorí rozumne, ktorý o tom nie iba rozpráva, ako sme možno toho svedkami v dnešnej dobe a v každej dobe, ale sa rozpráva, ako by to malo mohlo byť a nie vždy tí, ktorí preto môžu spraviť, robia veci. Ale to platí aj o nás. Poď so mnou. Máš túžbu zachrániť si život. A je to dané. Prirodzene. Naplniť ho. Zachrániť si ho. Prežiť ho v krásnom, v dobrom, v príjemnom. Čo najdlhšie. A potom túžime, či nie? Prečo sme sem vôbec vyšli? Prečo sme doma upratali? Prečo pôjdeme na návštevu? Prečo pôjdeme nakúpiť? Prečo budeme stavať? Prečo budeme niečo odstraňovať? Lebo je staré a už nevhodné. To by nám bolo dobré, aby to bolo čím krajšie, čím dlhšie. Kto chce svoj život zachrániť, kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. Prijať realitu života aj s Kristom. Počúvať ho. Vidieť veci, či sú naozaj tak vážne, tak ťažké, tak kruté, tak tragické. Či nie je to niekedy aj vhodné, možno pustiť, nechať. Prišlo to, vyrovnám sa s tým. Bože, ty si ma pre niečo tu poslal, ty si mi dal schopnosť. Daj mi, aby som pochopil, že toto má nejaký zmysel v mojom živote. Áno, je to realita mojho života, stretávam sa s ňou. Občas, možno len za nejaké dlhé obdobie, a veľmi výrazne, alebo krátke obdobie iba v maličkom, alebo presne opačnej kombinácii.
Ale to musí mať nejaký zmysel. A ja chcem prijať túto realitu svojho života. Áno, to predvída, že v živote je nie len spev, ale aj plač. Že v ňom nie je len zábava, ale aj bolesť. To predvída, že život speje ku svojmu koncu. Ten potom nasmeroval tú smerovku svojho života správne. K nejakému jasnému bodu. Niečomu, čo v tomto živote asi nie je možné dosiahnuť. Lebo tomu by nás malo skúsenosť naučiť. Ale k čomu sme pozvaní? K čomu sme povolaní? Ale ja to môžem začať prežívať už tu dnes. Veľakrát sme svedkami toho a uvedomujeme si to žiaľ väčšinou na druhých ľuďoch, ako sú zviazaní s niektorými vecami. S druhou osobou, s postavami, s niečím. A trvá im 10 ročia, že sa nevedia toho zbaviť. Rozprávajú o tom všade, aj keď to už je dávno pominuté a už nedá sa to ani ináč vyriešiť. Stále to majú v sebe, stále to majú v reči. Utrápený život. Ubolený. A úplne nezmyselný. To si chce svoj život zachrániť, musí ho stratiť pre Krista. I s ním. On prijal ľudskú prirodzenosť. Opustil božstvo, prijal ľudskú prirodzenosť. Tu, ktorá smeruje ku koncu, ktorá ide cestou bolesti, aj trápenia, ale aj smrti, ide ku koncu. Riekol sa jej, aby svojou smrťou vykúpil a priviedol nás úplne k inému životu. To začína tu a teraz. A tak som vďačný za to, že aj vy sem prichádzate. Tu môžeme stretnúť, že je tu niekto, kto pre nás pripraví toto miesto, aby sme sa tu mohli zísť, prežiť tieto chvíle, vyliať veci, aj bolavé, aj tie krásne. Ale s tým, že chcem posunúť zase svoj život ďalej. V myšlienkach, v slovách, v krokoch posunúť ho ďalej. S niekým, o koho sa oplatí oprieť, kto má tie slova večného života. Nechaj táto bohoslužba je skutku oslavou Boha. Chválime ťa, velebíme, oslavujeme. To sme hovorili v tej úvodnej oslavnej piesni. Nechaj to naozaj prítomnosť, spev, pozornosť, to, čo sa bude diať tu o chvíľu na tomto stole, v oltári, nech je naozaj našou oslavou Boha. Živou, skutočnou, pravou, pre dobro nášho života, pre jeho chválu a nás pre ten bod stretnutia vo večnosti, v radosti, večnej a nekonečnej. Amen. Amen. Bratia a sestry, v Kristovi sme jedno telo, lebo sme v ňom pokrstení. V tejto jednote prosme nebeského Otca o lepšie poznanie nášho Pána a za blaho sveta. Milostivý Otče, zachovaj v milosti a zdraví nášho pápeža Benedikta a nášho biskupa Tomáša, aby horlivo slúžili Tvojej cirkvi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, daj, aby celý svet poznal Teba a toho, ktorého si poslal, Ježiša Krista. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane, pouč svojich veriacich, aby si pre pozemské dobrá nezatratili dušu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, stoj pri tých, čo vo svete trpia pre Tvoje meno a pomáhaj im dobrom premáhať zlo. Prosíme ťa, vyslíš nás. Otče, daj nám silu nasledovať Krista na krížovej ceste a prinášať drobné obete. Prosíme ťa, vyslíš nás. Milosrdný Otče, otvor svoju náruč všetkým zosnulým rodákom tejto osady a príjmi ich medzi svojich vyvolených. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, zachovaj nám dedičstvo našich predkov, vlož do našich srdc ducha bratskej lásky, aby medzi nami vládol pokoj a Kristova láska. Prosíme ťa, vyslíš nás. Nebeský Otče, prosíme ťa za nášho starostu Jozefa, obdar ho zdravím a svojim požehnaním za jeho starostlivosť a obetavosť. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože Otče, so svätým Petrom vyznávame, že Ježiš Kristus je Tvoj Syn, vyslíš naše prosby a veď nás kráľovskou cestou kríža k slávnemu skrieseniu skrze Krista nášho Pána. Amen.
Všemohúci Bože, vo svojej nesmiernej láske posilnil si nás telom a krvou svojho Syna. Daj prosíme, aby nám časté príjmanie tejto sviatosti bolo zárukou večnej spásy skrze Krista nášho Pána. Amen. To je všetko. Ďakujem ešte raz panu starostovi. Máme už také okrúhle výročie za to, že pripravuje tieto veci, umožní ich tu spraviť a ja si myslím, že je to jednak aj z jeho strany gesto, teda že dá tu možnosť a príležitosť nielen ako starost, ale aj ako už obyvateľ tu najší a že o tieto veci sa postará a pripraví, aby sme sa tu my mohli zísť a naozaj v dobrej atmosfére prežiť. Za čo mu naozaj som vďačný aj ja, pretože je to niečo zvláštne a výnimočné. V žiadnej inej osade toto nemajú. Nechodím nikde inde, len sem. Takže to už tým je naozaj niečím, že tu asi čosi bolo, je a dúfam, že aj zostane a bude aj do budúcna také, čo bude tvoriť to dobré spoločenstvo. Už som smedný aj ja. Hlad som si tiež doniesol dneska hore. Som si ho zobral so sebou. Takže ideme to zakončiť. Pánu Bohu poďakovať za to, že nás sem dal, doprial nám a aby sme mohli pokračovať v tom dobrom a pokračovať v tom dobrom ďalej, aby nám to zostalo. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Zostaňme v mene Božom. Amen.